Vážení, ideme do 20. ročníka, ako veľmi dobre viete, ideme do neho bez Slovanu Bratislava, ktorý nám vstúpil do KHL. Ja aj napriek tomu som presvedčený, že predstavitelia jednotlivých klubov, ktorí sa tu dneska budú prezentovať, urobia všetko preto, aby v novej extralige s novou tvárou nastúpilo čo najviac mladých hráčov, aby dostali čo najviac priestoru a títo svojimi výkonmi sa zaslúžili o zatraktívnenie našej extraligy a dosiahnutie tých najvyšších mét dosiahli títo chlapci v týchto kluboch, čož pre každého je reprezentácia Slovenskej republiky. Ja skutočne si myslím, že extraliga, a verím to, že extraliga bude mať svoju kvalitu, o čom v nasledujúcom období presvedčia všetci účastníci, všetci 10 účastníci tých sport extraligy Slovna play-off. Takže na úvod len toľko, čo sa týka nejakých takých krátkych informácií, tak ako posledné roky je zvykom na základe predpisu, ktorý máme daný legislatíve SZLH, sú povinné kluby typ sport extraligy Slovna play-off vysporiadať si svoje záväzky s účastníkmi svojich tímov, to znamená hráčmi a trénermi do termínu. Samozrejme, vždy sú s tým určité problémy, ale ja verím, že v tomto ročníku, v ktorom tieto mety všetky si vysporiadali, všetky kluby do jedného zbytku, verím, že budeme úspešne pokračovať v novej sezóne v plnom zložení a že túto sezónu aj v takom kompletnom zložení dokončíme, pretože obavy, ktoré počúvam od vás, si myslím, že nie sú opodstatnené a že predstavitelia klubov pripravujú svoje rozpočty na novú sezónu tak, aby skutočne vyšli v nich úspešne a dokončili súťaž teda. Takže to by bolo asi to najpodstatnejšie, čo vás môže teraz v tejto danej chvíli zaujímať mimo samotných tímov.